negatívne, chcem žiť život pozitívne. Chcem ísť s kamošmi na výlet a cítiť sa jak vo filme. Veľa ľudí si ma ide radi, sledujú môj príbeh. Ďakujem vám ľudia moji, že ste pri mne. Spolu dokážeme všetko a hejteri ostanú bez slov. Všetci mi zjedli péro. Dneska mám vriť, dávam voľný štýl. Mám sa dobré aj bez toho, aby som pil. Nezabudni, kamo, život treba žiť a nemôže byť happy len s peňazmi. Kľudne sa mi ozvi, keď sa budeš mať zle. Keď si pustíš tento track, budeš mať iný pohľad na svet. Ops. Není to krásne, že dneska nič nemusíme brať.